Oceán, zlatý klinec celoštátneho zrazu depešákov, zrušením koncertu z technických príčin svojich fanúšikov sklamal. Nemilé prekvapenie sa snažili členovia skupiny nahradiť autogramiádou a organizátori vystúpením začínajúcej košickej syntipopovej kapely Black Rose. Sme neoficiálna skupina Oceánu, že sa na ich aparát napojíme, že Oceán to ako si zrušil, čiže ich aparát sa tým pádom odpísal. No a na tom, čo sme tu hrali, tak to bolo bohužiaľ pod úroveň. Skladateľ textov to je Martin a ináč hudbu tvoríme všetci traja. Začínajúca kapela nemá skadiaľ asi nahrať, skadiaľ zobrať tie peniaze, proste, no neviem, no. Na čo vlastne potrebujete tie peniaze? Peniaze v tomto štáte sú podľa mňa asi základ, lebo schopný aparát bez peňazí sa určite nedá zaobstarať. A my bohužiaľ peniaze nemáme a na tom, čo hrajeme, na tom sa dobrá hudba nedá robiť, podľa mňa. My si teda veríme, že by sme spravili aj lepšiu hudbu, ale nie na tom, čo máme.